Je študentská babovka, tak na ňu potrebujeme ako prvé vymazanú formu, dobre, hlavne tie špáry, všetky, ktorú vysypeme aj hneď strúhankou. Potrebujeme 5 vajec, ktoré som rozdelila na bielky a žltky. Dobre vyhriatú rúru na tých 180 stupňov. Potom jeden balíček vanilkového cukru, 150 g práškového cukru a 150 g polohrubej múky, pol balíčka kypriaceho prášku do pečiva. Ja dám tam malú moka, lyžičku alebo na špic noža sódy bikarbóny. A potom tam píšu, že 30 g posekaných orechov, 30 g posekanej čokolády a 30 g hrozienok, ale ja to skombinujem, že dám len tej posekaných orieškov vlašských a to dám takých 60 g a potom už koľko mi vyjde čokolády, tak jej dám toľko. Teraz mixujeme tie bielka, do ktorých pridám malú trošku soli. Teraz si vyšľaháme žltka s práškovým cukrom a kryštálovým cukrom. Ak sa všimli, táto babovka je bez cukru, tým, že sú tam pridané tie oriešky. Tak si tam pridáme ten kypriaci prášok, dáme polku a pridáme tu moka, lyžičku alebo špic noža tej sody bikarbóny. Teraz to tam po malých trochách dávame. Teraz tam pridáme trochu z toho snehu, polku a ostatnú dáme potom na konec. Tu dáme hneď oriešky. Si nedám, lebo ešte mám na jednu dávku. Teraz tam dáme to, že aj rukou pridáme kypriaci prášok. A sa ten kypriaci prášok dobre premiešame, lebo ostane vám také šumivé hrudy. Ak chcete, môžete si tam pridať čokoládu, alebo nie. Ja som spomínala, že tam pridám, ale mala som čokoládovú polevu, tak to nebude sekaná čokoláda, ale bude to čokoláda z polevy. Môžete si to aj tak urobiť, že teraz to dáte tú jednu polku takto sem, takého bieleho a potom také mramorové dáme tú druhú polku na vrch. No to cesto. A pečieme to tak, že máme tu 180, ale zasa tú rúru stiahneme na tých 170 a babovka dobrá by sa mala piť takých 40 minút, lebo ona sa stále dvíha, tým sa hneď aj zráža a pečie. Babovka je hotová. Skúsila som ho tým, že som pichla do nej ihlu, tú grilovaciu. Malo by to byť také, že sa vám nelepí na tú špajdlu. Tu si ho hneď aj pocukrujeme, dáme si práškový cukor. Aby to nebolo moc pocukrované. No a hotová študentská babovka.